knižnici hotovo. Áno, vchod v knižnici, áno. Pokračuj, Káro, to máš hotové percento. Pridajme na rýchlosti. My? Jeden je v tomto koši, 12 na poschodí. Na chodbe ďalších 27, takto tu chodí. Nájdeš ho v hríbe, v hadici tiež. Keď chceš úplný mať ďalší, to sa dá, už to vieš. Aj v tlačiarni je jeden vážne skvelý. Za obrazmi tiež sú dva, tie nečakalník. Pod terasou, kde sú potkaní vchody. Do skríše skontroluj vchody. Do skríše skontroluj. Ďalší nájdeš u susedov tu nedaleko. Smieš ho tiež použiť, no vždy pekne klop. Aj medzi kvietkami tu pod skálou. A ten v skrini s elektrinou dá ti hneď šok. Hoď nevieš ani sám, že vchod je tam, aj tam, aj tam, aj tam, aj tam, aj tam. Vchody do skríše skontroluj, vchody do skríše skontroluj. Tiež raz by pomohol. Na dvore je ich 7 až... Asi som sa zasekol.